Chcela by som sa spýtať na jednu vec, ktorá je podľa mňa veľmi dôležitá. Či ctení hostia považujú legislatívne zmeny v trestnom zákone, ktoré napríklad rušenie USP, zmeny, ktoré sa týkali NAKA alebo ochrany oznamovateľov, že či tieto legislatívne zmeny podľa nich priamo ovplyvnili niektoré vyšetrovanie niektorých prípadov alebo poprípade aj zastavili. Ďakujem. Ako som tu spomínala, prebiehala na pôdohospodárskej platovej agentúre v roku 2023 veľká policajná akcia Tajomník. Tam už malo začať prísť k zaisťovacej akcii, to znamená jednotliví ľudia, ktorí boli podozriví, mali byť zadržaní. Ale prišla nová vláda Fica a NAKA bola úplne zničená a úplne zastavená. Táto akcia Tajomník doteraz je v neukončenom stave, je v šuflíku. To znamená, je paralizované kompletné vyšetrovanie PPA na základe dôkazov. Ja som pôsobila aj v roku 2018-19 na ministerstve pôdohospodárstva a tiež som tam podávala v roku 2018 moje prvé trestné oznámenie s poradenskými a konzultačnými službami. Po 7 rokoch nám povedzte konečný stav, či sa koná vo veci alebo sa nekoná. Prokurátor mi napísal oficiálny list, že vážená pani Šubová, vzhľadom na totálnu destabilizáciu policajného zboru nemá kto vyšetrovať podvody na európskych fondoch. Takže moja otázka je, nie, na Slovensku nefunguje nič, žiadna kontrola, polícia je absolútne paralizovaná. Môj osobný názor je taký, že zrušením Národnej kriminálnej agentúry aj úradu špeciálnej prokuratúry došlo k zastaveniu vyšetrovania ťažkých vecí, ktoré tieto úrady vyšetrovali. V čase, keď som tam ja pôsobil, tak sme vyšetrovali už dosť vysoko v rámci rôznych prepojení až na politické špičky. V decembri 2025 Národná rada prijala bez odbornej diskusie zmenu trestného poriadku, ktorá sťaží vyšetrovanie aj trestných činov, ktoré sa týkajú ochrany finančných záujmov EÚ a korupcie a daňových trestných činov. Vláda a parlament vysiela signál k verejnosti, že tí, ktorí boli a čelili trestným obvineniam, oni sa oslobodia. Tým pádom explicitne podvedome oznamuje všetkým ostatným. Vy, ktorí sa pokúsite chrániť česť a spravodlivosť v tejto krajine, môžete čeliť práve trestnému stíhaniu. Táto vláda systematicky vysiela signál, že pokiaľ niekto nekoná tak, ako si to on predstavuje v jeho systémoch, tak je nepriateľom systému.